Juraj, Áno. ty si toho vo svete zažil veľa, ale možno keby si vedel vypichnúť nejaký jeden silný kultúrny zážitok, čo by to bolo? No, mám veľmi rád bálijský sviatok Nepi. Je to vlastne bálijský nový rok. Podľa bálijského kalendára má mesiac 35 dní a majú 10 mesiacov, preto je to každý rok inak posunuté vzhľadom k nášmu kalendáru. A je to veľmi, veľmi naozaj zaujímavý sviatok. Pripravujú sa naň už niekoľko týždňov vopred. Stavajú také veľké sochy, napodobneniny démonov v takých plťových štruktúrách, niekedy majú 7 až 10 metrov. A posledný deň bálijského roka a s nimi musia prejsť všetky ulice mesta. Najčastejšie mladí chlapci z dediny, z nejakej komunity teda zoberú týchto démonov a vytvoria sa sprievody vlastne domácich, ktorí potom nasledujú týchto ogo-ogo strašidlá, ktoré takto sa nazývajú teda, že ogo-ogo, a pozývajú na hostinu démonov. Za zvuku gamelánu prechádzajú aj tými najmenšími uličkami Bali, popri tom tancujú, zabávajú sa, je to naozaj také hlučné pozývanie démonov, aby to naozaj všetci sa o tom dozvedeli. A tieto sochy démonov potom zvyčajne na konci tohto rituálu zničia. Buď spália, alebo zničia nejakým iným spôsobom. A na druhý deň je Bali kompletne hermeticky uzavreté. Nepremávajú lietadla, letisko je zavreté, turisti musia zostať zavretí na svojich hoteloch, nesmie sa zažínať žiadne svetlo, je dokonca zakázané si váriť alebo zapalovať čo i len cigaretu. Existuje taká špeciálna polícia, to sú také vyvýšené body na niektorých budovách, ktoré kontrolujú, že naozaj nikto nevyjde z domu a ak by to niekto porušil, aj turista, tak ide okamžite do väzenia na 24 hodín, ale predsa len. A aký teda dôvod? Vtedy Bali patrí démonom. Démoni majú hodovať, vtedy majú byť v uliciach a posolstvom toho je, že vlastne keď démoni nie sú v našich príbytkoch, keď sú v meste, tak máme my čisté domovy a vtedy je vhodný čas na meditáciu. A to je vlastne čas, kedy by sme sa mali zamyslieť nad tým, ako sme strávili ten minulý rok, taký čas na bilanciu a prípadne nejaké tie predsavzatia do budúceho roka a naozaj očistenie svojej duše.